Toto je Superb 4. generácie. Majestátna škodovka, ktorú si Vašo užil na portugalských cestách. A na našom webe Garáž.tv nájdete celé video aj s pluginom a aj so zvedavým motorkárom, ktorý Vaša vytlačil z cesty. Čo ten chce? Čo máme, defekt? Kúrnik. Garážisti, vítajte v Portugalsku. Za mnou je Atlantický oceán a sme tu preto, aby sme vyskúšali, ako jazdí Škoda Superb Kombi 4. generácie. Aut tu máme dosť, času je málo, tak poďme na to. Ako prvý sa nám do rúk dostáva slabší naftový Superb. Jeho motor s liatinovým blokom síce disponuje rovnakým výkonom ako v predošlej generácii, ale má plynulejšiu krivku krútiaceho momentu a silnejšie stredné otáčkové pásmo. A ak sa vám páči jeho farba, vedzte, že ide o novú metalízu Ice-T. Naše auto je vo výbave Selection a po portugalských cestách sa promenáduje na príplatkových diskoch obutých do pneumatík s rozmermi 235x40R19. Šedo-šedú kombináciu vidím na dennom svetle prvýkrát a musím priznať, že sa mi páči obšívanie kožou aj táto 3D plastová lištička, ktorá je síce dosť konzervatívna, ale vďaka tomu vzoru zároveň aj dosť funky. O mnoho dôležitejší je ale prejav motora. Mám tu 2.0 TDI v 150 koňovej, teda slabšej verzii, kombinovaný len s predným pohonom a 7 stupňovou prevodovkou DSG. Teda verziu, ktorá bude aj na Slovensku zaručene tou najpredávanejšou. A musím uznať, že v nej cítiť pokrok aj v oblasti naftových motorov, pretože pri takejto bežnej jazde nemám šancu rozlíšiť, či idem v benzínovej alebo v naftovej verzii. Až keď pridám, tak už cítim, že je tam naftový štvorvalec. Inak v režime Eco, ktorý mám teraz, pridám plyn, tie reakcie sú trošku pomalšie. Skúsime si to prehodiť do režimu Sport. Tak, nechám otáčky klesnúť pod 2000. Tak, 1800, pridám. No, okamžite to podradilo. No, tak tu sú reakcie motora podstatne rýchlejšie. Športový režim motor nakrmí viac najmä na prvé prevodové stupne, takže s ním z križovatky vyrazíte citeľne dynamickejšie. Kruhové ovládače sú super nápad, na toto môže byť Superb naozaj hrdý. Veľmi dobre sa mi s tým pracuje, dokonca intuitívne vždy vám napíše, čo máte urobiť, keď chcete takto synchronizovať. Inak tú teplotu môže kedykoľvek spolujazdec sám zrušiť. Alebo pomocou tohto stláčania takto jednoducho nastavujete funkcie, meníte jazdné režimy veľmi pohodlne. Keď to chcete zmeniť, fakt to len dlhšie podržíte, takto sa to prehodí a vyberáte 4 možnosti, ktoré tam chcete dať. Parádna vec. Ďalšia úžasná záležitosť, to sú tieto konfigurovateľné ikonky. Stačí, v tomto prípade podržíte dlhšie a vyhodí sa vám, čo tam chcete. Hej? Napríklad tento asistent alebo lane assist, dáte finished. Tak, a je to tam. A potom ho v podstate viete deaktivovať. A každú jednu z týchto ikoniek si viete takto navoliť. Perfektná a intuitívna záležitosť. Kým 150 naftových koní kombinovaných len s predným pohonom bude vždy skôr voľbou rozumu, 193 koňová naftová štvorkolka. To bude auto pre pána riaditeľa. Silnejší diesel je na rozdiel od slabšej verzie celohliníkový a s emisiami bojuje prepracovaným výfukom s väčším SCR katalizátorom. Čistejšie emisie však zväčšili protitlak vo výfuku, čo v konečnom dôsledku maximálny výkon motora v porovnaní s predchodcom znížilo o 5 kW. Výsledkom je teda 142 kW. A ak máme byť úprimní, nová modrá metalíza Kobalt je na portugalskom slnku snáď ešte krajšia ako predchádzajúce TDI s odtieňom ľadového čaju. Keďže sme tu zbadali široko, ďaleko jediné blato v okolí a nechce sa nám veľmi zapadnúť v pobrežnom piesku, tak ideme vyskúšať, ako sa správa štvorkolka v blate. Proste nám to nedá, tak sa nastavíme nejako. Dobre. Pri plnom plyne sa Superb zaprel najskôr prednými
ale skôr než si pod nimi stihol vyhlbiť dieru, jemne zabral aj zadok a plynulo postrčil riaditeľské kombi dopredu. Divadlo síce žiadne, ale efektivita výborná. No, mládež, učte sa na jednotky a staňte sa riaditeľmi. V tomto prípade to rozhodne stojí za to. Štvorkový Superb kombi je to najaerodynamickejšie kombi, aké kedy v Mladej Boleslavi vyrobili. V celej histórii. Ever. Esom v rukáve, Škody Superb kombi vždy bol, je a bude obrovský kufor. Tu máme 690 litrov v praxi. Pozorné oko garážistu si určite všimlo elektricky ovládanú roletku, ktorá teraz funguje v oboch smeroch, aj pri otváraní, aj pri zatváraní kufra. Čo je dôležité, ani pánova riaditeľová verzia nie je bez rezervy. Dokonca tu nechýba ani subwoofer. No a potom klasika, sklapanie operadiel, tieto masívne háčiky. Perfektný je tento prakticky veľký box. Tu sú tie cargo elementy, takto pekne schované. No a toto nie je žiadna zabudnutá nálepka s banánov, ale prakticky QR kód, ktorý si stačí takýmto spôsobom naskenovať. A spustí sa nám video zo Škodovky, ktoré nám takto pekne odprezentuje všetky simply clever riešenia v kufri. Áno, takto moderne a dokonale predstavuje Škodovka svoje simply clever riešenia. A na Garáž TV uvidíte, ako jazdí plug-in hybrid s brutálnym koňakovým interiérom. Vašo tiež predvedie asistenčné systémy, ktoré sú schopné samovzdelávania odosielaním dát na cloud. A nechýba ani vašou incident s motorkárom na portugalských cestách. Prečo zblokoval štvorkového Superba? Lebo si ho chcel pošoférovať. Áno, pridáme aj môj prvý dojem zo Superba. TDIčko neosereš ničím. No a teraz vám dačo poviem. Peťo Olách ako klobúk dole, lebo v Superbe to dneska v Mercedesi nemáš takýto akože povrch.